Alenko sa liečil v Čechách na súkromnej klinike, aby sa nikto na Slovensku nedozvedel, že... Jana, nenávidím, ak ma ktokoľvek ľutuje. A moja rakovina? Bol by som pre všetkých iba chudák. Takže po radikálnej operácii prostaty v roku 2020 a následnej chemoterapii ti bol zavedený do močovej rúry stent. Chvíľu to vyzeralo nádejne, ale potom sa mu ten stent zapálil a ďalší sa už neujal. A odvtedy už 2 roky. Majka? Áno. No čo? Teraz budete písať vy o mne? Za všetko, čo som napísal ja o vás? Vaše články boli kruté, ale pravdivé. Vy jediní ste dokázali vždy vytiahnuť tú najhlbšiu špinu. No škoda, že ste sa stiahli, keď ste tú špinu mohli vytiahnuť aj na opačnú stranu. Doktorka Vila, poprosím vás, pomlčte o pacientovej diagnoze. Ďakujem. Samozrejme. Ja už nesom tým, kým som bývala. Ja už nesom tým, kým som býval. Z reportéra, čo pasol po Pulitzerovej cene, je došťatý kripel. Alan, poďte so mnou. Ale vy? Svinie, ako ste, vy sa nemenia. Prečo ste ju prijali? Koho vydierala? Potrebujete implantát močového zvierača. Ale, aká múdra! Že vy nie ste investigatívna žurnalistka. Vraj je to taká pumpička, ktorá sa implantuje do močovodu a mieška. A Alan, keď stlačí taký balónik, tak sa uvoľní zvierač okolo močovej rúry. A kým sa znova naplní, tak prebehnú asi 3 minúty. Potom sa znova uzavrie, ale medzi tým sa stihne Alan vycikať a nebude potrebovať plienky. Ale netrebe to vedia. No dobre, vedia to, ale nevedia, že sme minuli všetky prachy na tvoju liečbu. A že 10 litrov za ten balónik si bude musieť zaplatiť sám. A navyše ešte si bude musieť zaobstarať ten implantát, ktorý mu potom aplikujú, pretože poisťovňa nám to nechce preplatiť. A preto sme tu. Boli ste spolu v Afrike. Alan, poznáš Alana, aký je statočný. Ale teraz to vzdáva. Má 50 rokov, cíka do plienok ako malé dieťa. Jana, prosím ťa, prestaň, prosím ťa. No. Dovliekla ma sem, či by som ťa nepoprosil o pomoc, že... Nie je nejaká možnosť, že by si mi proste ten implantát zaviedol zadarmo. V akej ste poisťovni? Chceli sme ju zmeniť, ale v jeho stave... Nás odmietajú prijať kamkoľvek inám. Sme v poisťovni. Radosť. Vybavovali sme to priamo cez riaditeľa, ale ten nás len vysmial. Bože, keby som mal ešte silu, tak taký článok by som o ňom napísal. A mne napíšete, ako som sa zmenila? Keď vám pomôžem. Pán doktor, prosím vás, mohli by ste urobiť pacientovi podrobnejšie vyšetrenia, aj predoperačné. A ostatné nechajte na mňa. Film. Prosím ťa, dozri, aby si nešla do médií. Ja si nechcem zničiť meno, rozumieš? Ale upokoj sa. Bez tvojho súhlasu nevidia ani riadok. Jasné? OK.